Minulé video malo vynikajúci ohlas. Ďakujem. Z komentárov som sa dozvedel veľa. Napríklad aj to, že ľudia v dnešnej dobe nemyslia. No a s tým sa asi dá súhlasiť. Ale aj keby sme všetci začali myslieť, aj keby každý jeden z nás zapol hlavu na plné obrátky, asi by nám to vôbec nepomohlo. Vieš prečo? Pretože náš mozog nás klame. A nie len občas. Nie raz za čas. Vedecky je zdokumentovaných viac ako 200 kognitívnych skreslení. 200 spôsobov, ktorými ťa tvoja vlastná hlava podvádza. Každý deň. Bez toho, aby si o tom vedel. A dnes ti ukážem tie najzákernejšie. A na konci ti poviem, prečo samotná znalosť týchto pascí nestačí. A čo na ne naozaj funguje. Teraz si skús spomenúť na posledné veľké rozhodnutie, ktoré si urobil. Možno si kúpil auto, zmenil prácu, ukončil vzťah, začal niečo nové. A ja sa ťa pýtam, naozaj si to rozhodnutie urobil racionálne? Alebo si najprv niečo pocítil, rozhodol si sa a potom si to sám sebe zdôvodnil. Väčšina ľudí si myslí, že najprv premýšľajú a potom sa rozhodujú. Ale neuroveda hovorí presný opak. Emočné centra v mozgu reagujú rýchlejšie než logické. Ty sa rozhodneš a tvoja hlava ti potom vymyslí dôvod, prečo to bolo správne. A keď sa nad tým zamyslíš, to je dosť desivé. Pretože to znamená, že polovica našich racionálnych rozhodnutí bola emočná reakcia v peknom kabáte. A to je len začiatok. Lebo tvoj mozog nie je objektívny pozorovateľ reality. Je to stroj na filtrovanie. A tie filtre, tie fungujú bez tvojho súhlasu. Ty si ich ani neinštaloval. Nevieš ich ani odinštalovať. Teda, vieš, ale väčšinou ani nevieš, že tam nejaké filtre sú. A to je problém. A ja ti ukážem na konkrétnych príkladoch, čo ty myslím. Skreslenie číslo 1. Confirmation bias. Hľadáš len to, čo ti dáva za pravdu. Predstav si. Rozhodneš sa, že tvoj šéf je idiot. Od tej chvíle hotovo. Všetko, čo urobí, potvrdzuje tvoju teóriu. Napíše ti mail o 7 ráno? Maniak. Nenapíše ti? Ignorant. Pochváli ťa? Manipuluje. Kritizuje ťa? Vidíš? Idiot. A ty sa cítiš úplne racionálne. Lebo máš dôkazy. Máš ich plnú hlavu. Problém je, že si ich nehľadal. Tvoj mozog ich vyrábal. Vyrábal ich presne podľa objednávky. Ty si len zadal. Šéf je idiot. A mozog ti dodal celý katalóg. Toto robíme vo vzťahoch, v politike, na sociálnych sieťach, všade. Algoritmus ti ukazuje to, čo chceš vidieť. A tvoj mozog robí to isté. Len na to nepotrebuje žiadnu aplikáciu. Je to algoritmus, ktorý beží od malička. A nikto ti nedal možnosť ho vypnúť. Skreslenie číslo 2. Dunning-Krugerov efekt. Čím menej vieš, tým viac si istý. Tento je veľmi rozšírený. Sadneš si na internet, prečítaš si 2 články o výžive a zrazu vieš lepšie ako výživový poradca s 20-ročnou praxou. Pozrieš si jedno video o psychológii a zrazu diagnostikuješ narcizmus u každého v rodine. Otec, narcista. Matka, umožňovateľka, sestra, empatka, ty, obeť. A celé to máš hotové za jeden večer. A vieš, čo na tom najkrajšie? Že ten, kto je v tom najhlbšie, to o sebe najmenej tuší. Pretože práve na to ten efekt slúži. Nedovolí ti vidieť, že si nekompetentný. Je to ako taký vnútorný bodyguard tvojho ega. A ten bodyguard je veľmi svedomitý. Nikdy nespí, nikdy nezlyhá. A nikdy ťa nenechá pochybovať o sebe. Aj keď by si mal. Na druhej strane, ľudia, ktorí naozaj niečomu rozumejú, majú väčšinou pochybnosti.
lebo vidia, koľko ešte nevedia. Takže keď si na budúce budeš pri niečom 100% istý, spýtaj sa sám seba. Som si istý, lebo naozaj rozumiem? Alebo som si istý, lebo som sa ešte nezačal pýtať? Našiel si v tom niekoho? Stretol si sa s týmito vzorcami vo svojom okolí? Alebo, a toto je ťažšia otázka, spoznávaš v tom sám seba? Napíš do komentárov jedno slovo, ak áno. To slovo je pásca. Môžeš ho napísať a my jedeme na skreslenie číslo 3. Volá sa sunk cost fallacy. Čiže v preklade pokračuješ, lebo si už investoval. 5 rokov si vo vzťahu, ktorý nefunguje. Ale odísť, to by znamenalo, že tých 5 rokov bolo zbytočných. Tak zostaneš. Nie preto, že to je dobré, ale preto, že odísť by bolelo tvoje ego. Logika hovorí jasne. Už som do toho dal tak veľa. Nemôžem to teraz zahodiť. Realita je, že by si práve preto mal. Lebo tých 5 rokov je preč. Či už zostaneš, alebo odídeš. Jediná otázka je, koľko ďalších rokov ešte chceš pridať k tomuto účtu. A to nie je len o vzťahoch. Je to o práci, do ktorej chodíš so stiahnutým žalúdkom. O projekte, ktorý dávno nefunguje. O presvedčeniach, ktoré si vytvoril ako 20-ročný a teraz ich brániš ako hradby, lebo si myslíš, že keby si ich pustil, nevieš, kto by si bol. Vedci na to urobili dokonca jednoduchý experiment. Dali ľuďom lístky do divadla a potom im povedali: predstavenie je hrozné, nudné, neoplatí sa. Jedna skupina však dostala lístky zadarmo. Druhá si ich kúpila. Hádaj, kto zostal sedieť v stále až do konca. Jasné, že tí, čo zaplatili. Nie preto, že sa im to páčilo, ale preto, že už zaplatili. A mozog im povedal: keď odídeš, tie peniaze boli zbytočné. Tak radšej seď a trp. A teraz si uvedom. Toto nie je len o lístkoch do divadla. Toto je o tom, ako robíš životné rozhodnutia. Zostanem v práci, lebo som tam už 6 rokov? Zostanem vo vzťahu, lebo sme spolu postavili dom? Budem ďalej robiť to, čo robím, lebo som v tom vyštudovaný? Skreslenie číslo 4. Fundamental attribution error. Seba ospravedlníš, iných odsúdiš. Keď ty prídeš neskoro do práce, mal si ťažké ráno. Deti, zápcha, to je pochopiteľné, to sa stane. Kolega príde neskoro, nezodpovedný, nespoľahlivý, nezrelý. Tvoj mozog má dvojitý meter. Ani sa za to vôbec nehanbí. Keď ty urobíš chybu, boli to okolnosti. Keď ju urobí niekto iný, je to jeho povaha. A toto je dôvod, prečo máme toľko konfliktov. Nie preto, že sú ľudia okolo nás zlí, ale preto, že náš mozog im automaticky pripisuje zlé úmysly. Zatiaľ čo nám automaticky dáva alibi. Za každým. Spoľahlivo. A bez výnimky. Skreslené číslo 5 má názov Negativity bias, čiže zlé vždy vyhráva nad dobrým. Nie je to ako v tých pekných rozprávkach, pretože 9 ľudí ti povie, že tvoja práca je skvelá. Jeden povie, že to bolo slabé. Koho si budeš pamätať o týždeň? Presne. Toho jedného. Lebo tvoj mozog je naprogramovaný na hrozby. Pred 1000 rokmi to dávalo zmysel. Lepšie je si všimnúť jedného predátora, než 10 jabloní. Ale dnes to znamená, že jeden toxický komentár na internete ti zničí celý deň. Že si pamätáš každú kritiku od rodiča. Ale pochvaly, tie sa rozplynú ako para. A teraz si to daj dokopy. Všetkých 5 skreslení beží súčasne. Každý deň. Non-stop. Bez prestávky. Potvrdzovacie skreslenie ti filtruje realitu. Dunning-Kruger ti dáva falošnú istotu. Sunk cost ťa drží v tom, čo nefunguje. Attribution error ti kazí vzťahy. A negativity bias ťa ťahá ku dnu. A ty si myslíš,
že tvoje myslenie je spoľahlivé? Teraz tá najdôležitejšia vec, ktorú ti dnes chcem povedať. Väčšina ľudí, keď sa dozvie o týchto skresleniach, si povie: super, teraz o nich viem, teraz ma neoklamú. Ale to je ďalšia pasca. Lebo znalosť skreslenia ťa pred ním nevyhnutne neochráni. Ty môžeš vedieť, čo to je confirmation bias. A zajtra ráno ho veselo použiješ, môžeš vedieť, čo je Dunning-Kruger a stále si budeš istý, že práve ty si výnimka, že tebe sa to netýka, že ty si ten jeden človek na planete, ktorý myslí objektívne. Lebo tieto skreslenia nefungujú v mysli. Fungujú pod myslou, rýchlejšie, než stihneš rozmýšľať. Nie je to len o rozmýšľaní. Pretože tá myseľ, ktorá ich spúšťa, ťa presvedčí, že tvoje myslenie je správne. Je to ako s cvičením. Môžeš vedieť všetko o tréningu, môžeš poznať každý sval, každú techniku, každý plán, ale kým nevídeš na ten kopec, kým to telo naozaj nepocíti, nič sa nezmení. Vedomosť bez praxe je len ďalšia ilúzia kontroly. A presne takto je aj s našou mysľou. Nestačí vedieť, že ťa klame. Musíš to vidieť v reálnom čase. V tom momente, keď to robí. A na to existuje len jeden nástroj, ktorý naozaj funguje. Všímavosť. Nie ako koncept, nie ako aplikácia na telefóne, nie ako slovo, ktoré si niekde počul a prikývol, ale ako praktická schopnosť v danom momente si všimnúť. Moment. Toto je myšlienka, nie realita. Myšlienka. A ja nemusím veriť. V mojej praxi sa mi osvedčila jedna vec, ktorá ľuďom otvára oči. Niekedy to je provokatívna otázka. Niečo, čo ich zastaví uprostred tej automatickej reakcie. Niečo, čo im ukáže: počkaj, toto nie je pravda, toto je len zvyk mojej mysle. Napríklad, keď mi človek povie: ja vždy v práci zlyhávam, a ja mu poviem: to si píš, že zlyhávaš. Vždy. Celý tvoj život je zlyhanie, kamarát. A potom sa usmejem. A jeho tvár sa z údivu dostane tiež do úsmevu, pretože práve počul svoj vnútorný dialog prvýkrát zvonku. To, čo si on myslí už roky, prvýkrát nahlas počul z úst niekoho iného. A vtedy má možnosť sa zastaviť a spýtať sa: toto si fakt myslím? To je fakt pravda? Inokedy to môže byť meditácia. Tréning všímavosti, kde sa učíš pozorovať myšlienky bez toho, aby si im veril. Kde si sadneš, zavrieš oči a zrazu vidíš: aha, toto je ten príbeh, čo mi hlava hovorí znova a znova. Ale ja nie som ten príbeh. Oboje má jedno spoločné. Musíš sa zastaviť, musíš prestať reagovať a musíš začať vidieť. Ak chceš začať, pripravil som reštart, 7 dní pre tichšiu myseľ. Je zadarmo. Sú to konkrétne cvičenia, nie teória, nie prednášky, veci, ktoré môžeš robiť ráno, na obed, večer, ktoré ti pomôžu začať vidieť. Keď sa chceš prihlásiť, predregistrovať, odkaz nájdeš v popise videa. Ja ti ďakujem za tvoju pozornosť. Bol som s tebou veľmi rád. Nech sa ti darí.